meninám som dostala, že všetko najlepšie, ty hovno. A ja úplne, že To je Ježiš, top. vezmi si ma. Všetko najlepšie, ty hovno. Tebe napísal Čavo, že všetko najlepšie, ty hovno a ty si bola z toho akože tejto emocii. Prečo sa necháš tak zhádzovať? Tebe napísal Čavo, že všetko najlepšie, ty hovno. Hovno? Ty si bola z toho hotová, spala, že vezmi si ma. Ty nemáš žiadnu sebaúctu. Naozaj žiadnu. To je hrozné. Extrémne. Tebe nie je pomoci. Aj Bratislava City, pozor. Vy ste závislé na ponižovaní od mužov? To vás priťahuje, keď vás niekto zhádzuje? Objednaj mi jedlo, zaplať ho a poďme vyfajčiť ty jeblina. Tí mladí chlapci už proste mi prídu, že oni proste vôbec nie sú gentlemani. Pretože nemusia, chápeš? Vyslovene, že na rande stretla si- nechodím. Áno, nechodíš? Nechodím. Fakt sa to nedieje? Takže nezavolá ma proste Čavo na obed, že poď, že ideme na rande. No proste, Som už nerobí poď toto. von. Tak je naozaj pravda, že ťa ešte nikdy žiadny chlapec nezavolal na skutočné rande. Tak ja len pevne dúfam, že si panna. Dominika ešte povedala, že to sa už nerobí. Som už Poď nerobí toto. von. Čo sa nerobí, Dominika? Nerobí sa to, že máš nejaké nároky na muža? Nerobí sa to, že si vážiš samu seba? Takého som ešte nestretla, ale Málo takých už. málo takých. Takých není málo. Takí sú všetci. Všetci sú takí, keď im to stojí za to. Ale oni vedia, že takí byť nemusia. Oni vedia, že sa snažiť nemusia. Vďaka dievčatám ako vy stačí, aby ti dal Čavo napiť z Nikolausky na lavičke v parku, Jaký Čavo, more. aby si mu odovzdal svoje telo, ktoré sa rozdajú za kulu tenisky, ktorým netreba absolútne nič, pretože ak si odovzdala svoje telo, to najvzácnejšie, čo máš, niekomu, kto si ťa neváži ani len natoľko, aby ťa zobral na normálne rande, tak je to naozaj veľmi smutné a extrémne si podkopala svoju hodnotu.